Pozdravujeme fanúšikov Novovedského hokeja. Opäť raz sa vám prihovárame so zákulisnými informáciami a prinášame vám tento exkluzívny rozhovor. A pri tejto príležitosti vítam generálneho manažera hokejového klubu Spišská Nádej Richarda Rapáča. Rišo, vitaj. Ahoj, pozdravujem diváku. Športového riaditeľa Rada Hajzera. Rado, vitaj. Čau, ahoj, dobrý deň. No a trénera a mužstva pána Vladimíra Záborského. Pán tréner, vitajte. Pozdravujem divákov. Páni, tak na úvod určite každého diváka zaujíma bilancia sezóny 2024-2025, ktorá môžeme povedať, že opäť raz bola historická pre tento klub. Tak ako by ste ju zhodnotili? Začneme skôr tou základnou časťou a historickým úspechom. Richard, ako si to celé vnímal? Tak ja si myslím, že asi by mohol Vlado začať, keďže bol tam od začiatku. Ja som prišiel až vlastne neskôr, čiže možno aj fanúšikov by zaujímalo taký ten jeho pohľad, alebo nebolo tak ešte vonku. Samozrejme, tá sezóna začala veľmi dobrou prípravou, kde sme v podstate odohrali nejaké prípravné zápasy a boli sme na veľmi zaujímavom turnaji v Bolzane, kde sa to začalo trošku formovať aj tie vzťahy medzi importmi, novými hráčmi, ktorí prišli do klubu a tým jadrom, ktoré sme tu mali pokope a vlastne máme pokope už dlhšie. Takže a samozrejme netreba zabudnúť na nového trénera Jasona O'Learyho, ktorý vlastne je Kanaďan a samozrejme bolo to pre náš klub a pre hráčov a pre také užšie vedenie niečo nové a nová skúsenosť. A samozrejme tie vzťahy sa začali budovať od začiatku a tá sezóna, hlavne ten začiatok tej základnej časti potom vypadal veľmi dobre. Tam sme naozaj znova ako predošlé roky vyhrali niekoľko zápasov po sebe a mali sme veľmi dobrú šnúru a v podstate sme sa usadili na prvom mieste tabuľky. Čiže ten začiatok bol výborný a hlavne typologicky tí zahraniční hráči, ktorí prišli, tak naozaj či Rišo, Rado alebo Bráňo si dali záležať hlavne na tej povahovej stránke tohto roku tých zahraničných hráčov, aby vlastne do kabíny sadli, aby to boli takí viac menej bezproblémoví, čo sa týka tej nejakých povahových vlastností hráči a to naozaj bolo potvrdené a preto aj ten začiatok tak veľmi dobre vypálil. A následne, samozrejme, to už v hokeji tak býva, že po tých dobrých výsledkoch sa tam skrátka niečo zlomilo a mali sme tam zase naopak šnúru prehier a s tým prišiel aj nejaký pokles v tej tabuľke a trošku nejaká taká nepohoda aj v kabíne a aj celkovo vnútri klubu a to vyústilo vlastne odvolaním Jasona. Samozrejme, to určite Rišo potvrdí, nebolo to jednoduché rozhodnutie, či už pre nich a samozrejme aj pre mňa ako trénera to bolo v podstate prvýkrát, kedy mi odvolali nejakého kolegu. Takže tiež to bolo pre mňa niečo nové. No a následne som v podstate od chalanov dostal ponuku, aby som to proste zobral a prebral po Jasonovi. A ja už som to spomínal veľakrát, že pre mňa to bolo veľmi ako zodpovedná rola, ktorú som samozrejme prijal, pretože som odtiaľto z mesta a chcel som vlastne pomôcť klubu a chcel som naozaj urobiť všetko preto, aby sme proste šplhali a aby sme sa zlepšovali zo dňa na deň. A v tom mi pomohla aj Rišo, keďže sme sa dohodli, že pôjde so mnou na tú striedačku, tak ja som bol rád, že išiel dole, pretože ho poznám tak, ako ho poznám a vedel som, že keď bude so mnou na striedačke, takže jednak taký ten protipol mojej povahy tam donesie do toho a jednak bude určite spokojnejší, keď bude dole a bude vidieť, že sa pracuje. A samozrejme dopadlo to tak, ako to dopadlo, za čo sme všetci radi a vyústilo to tým, že sme získali ten pohár a znova je to vec, ktorá dovolím si tvrdiť, že tak skoro sa v tom klube nezopakuje a my sme za to všetci radi a myslím si, že znova sme dokázali nielen sebe, ale aj fanúšikom, že robíme ten hokej srdcom a stále sa snažíme posúvať každým rokom vpred. No Rišo, si tú prihrávku posunul na trénera, ale ja ju vrátim späť a hneď sa vrátim k mojej pôvodnej otázke. Ako si ty v podstate vnímal tú základnú časť a hlavne ten záver celej tej časti? Tak Vlado povedal toho veľa a ja s ním musím súhlasiť, že
to mužstvo sa profilovalo veľmi dobre. Vlastne aj tí chalani, ktorí prišli, sa toho začiatku chytili. Myslím si, že pri takých Zech Endrušiak jeden čas sa tu hovorilo, že prekoná rekord Žigmunda Palfiho v počte gólov, ale my sme tam už šípili nejaké problémy alebo respektíve sme vnímali to, že nie úplne všetko je tak, ako to vyzerá výsledkov, ale však možno rád to povie potom, že nejakým spôsobom sme si hore zakrývali oči nad tým samotným výkonom toho mužstva v zápase, ale prišla presilovka, Zech vystrelil z jednej a bol gól, aj Mic chytal a aj či s Vladom, ale aj s Giselle sme sa vtedy bavili, že treba niečo zmeniť, proste, že ten hokej síce výsledkov je dobrý, ale herne nie je. No a začalo to klesať, tie presilovky začali ísť samozrejme prirodzene neboli také funkčné už a dostali sme sa do problémov. A tam možno, tak ako Vlado spomínal, že tým, že som bol Kanaďan a my sme nikto nemali ešte skúsenosť tohto charakteru, že sme pracovali vlastne buď so Slovákmi alebo s Čechmi, čo sme si vlastne bližšie, tak Jason nejako nereagoval na tie naše podnety a nejaké tie myšlienky toho, že to mužstvo nie je úplne stavané na ten herný prejav, alebo respektíve na ten systém, na tú štruktúru, ktorú chcel hrať a po tom zápase viem, že s Trenčínom doma, že už to bolo fakt zle, tak sme si sadli vtedy hore všetci a sme si povedali, že bohužiaľ, síce sme nikdy za tých 7 rokov trénera neodvolali, ale že teraz iná cesta nie je a my sme ani neuvažovali vôbec nad tým, že by sme tu volali niekoho iného, ale prvou voľbou bol Vlado, pretože sme videli, že sa posunul a že nejakým spôsobom je pripravený to prijať, aj keď samozrejme klobúk dole pred ním, že z dňa na deň ako bol poslaný pred, dá sa povedať, tou vec, lebo my sme mu ani na výber nedali nejakým spôsobom, ale zhostil sa toho na výbornú a ja si myslím, že ak vôbec je nejaký tréner, ktorý nastúpil na svoj prvý ročník ako hlavný tréner a dotiahol to k pohár Dušana Pašeka, tak možno sa budem myliť, ale myslím si, že Vlado asi je prvý a je to nejaký ten accomplishment absolútne úžasný pre neho do kariéry a hlavne škola, hej, tak to bola pre mňa, keď som tam s ním bol a ja si myslím, že celkovo, že nám to fungovalo na tej lavičke aj s Matejom Selugom a je samozrejme škoda, že to nevyústilo v tom play-off do toho výsledku, ktorý sme chceli, ale o tom asi neskôr. Rado, tvoj pohľad na vec? Ja keď sa k tomu vyjadrím, tak čo sa týka Vlada, veľký kredit kvôli tomu, ako to proste prijal, ako sa toho zhostil a myslím si, že tá technická a taktická príprava na zápas bola na veľmi vysokej úrovni, čo je jeho veľkým benefitom smerom do budúcna. Proste vie, na ktorých veciach má pracovať, ktoré si má zlepšiť a tak ďalej a preto je tá vízia klubu proste pracovať s ním ako domácim trénerom, proste lebo srdiečkom má Spišské Novy a záleží mu na tom veľmi. Čo sa týka Jasona O'Learyho, vravím, že ten začiatok, ako Vlado povedal, bol úžasný. Mali sme výborný vstup do sezóny, čo je veľká výhoda pre mužstvo, ktoré proste má takýto začiatok, sa mu proste jednoduchšie vstupuje celkovo do sezóny. Bohužiaľ potom to mužstvo prestalo nejakým štýlom možno toho trénera nasledovať, strátil ich ako osobnosti a zrazu proste tie výkony neboli ideálne. Proste videli sme to, že ten herný prejav sa strácal, chalani proste nedávali góly ako ten Zach, proste pušný prach sa mu nejakým štýlom vytratil a to bol jeden z dôvodov. Ako chalani vravali, rodilo sa to veľmi ťažko, že nechceli sme pristúpiť k tomuto kroku, ale bohužiaľ padalo to stále zo zápasu na zápas, tak k tomu kroku sme prišli a nakoniec sa to ukázalo, že to bol správny krok, pretože dotiahli sme to nazvanie do jedného víťazného konca, proste neurobili sme ten ďalší krok ďalej, ale na niečo sme sa poučili a proste postupujeme ďalej. Práve o tom ďalšom kroku sa môžeme začať rozprávať. Play-off, v podstate bola tam pozícia favorita, hej, hráte v podstate ten pohár, tak vstupujete do toho play-off z istej pozície. No ale tá pozícia v podstate zjavne asi Spišske uškodila. Čo sa tam stalo, páni? Tak ja si myslím, akože je to súhrn a asi teraz sa už usmieme nad tým, ale predtým, alebo v respektíve vtedy, keď sa to dialo, tak sme sa moc nesmiali, lebo samozrejme, že sme tomu verili maximálne a ja som bol presvedčený možno prvýkrát v živote, že tá skladba toho mužstva je úplne ideálna na play-off, ale tam tých viacero okolností, najmä tie zranenia, ako ja si myslím, že to bolo
To bolo šialené, čo sa tam dialo, tie posledné kola, tých 5-6 kôl, dokonca my sme prišli od 3-4 nosných hráčov z prvých 3 line, a hlavne zranenie McKinnona bolo fatálne pre presilovku, tá úplne odišla v play-off, ale aj pri 5-5 myslím, že Ryan chýbal ako strašne veľa. Ďalším takým aspektom, ktorý ja vnímam, a potom dám slovo určite Vladovi, on povie svoj názor, ale je tá prestávka tých 17 dní. My sme mali dlhodobo problém s tým sa vrátiť po prestávke do nejakého toho herného kolotoča. S tými výkonmi to nebolo vždy dobré po tej prestávke. No a tu tých 17 dní nás zabilo, sa povedať, ak to tak mám povedať, že my sme sa hľadali, môžem povedať, že prvé 4 zápasy, asi v kľude, ne? Prvé 4 zápasy, proste my sme neboli v play-off, my sme síce vyhrali ten prvý zápas, ale to bol možno najhorší výkon v sezóne, to dodnes ako sme sa tam tešili. V tom kumbále trénerskom po zápase si vrali, že no už horšie to byť nemôže, takže už len to bude lepšie, no ale nebolo. No a vravím, taký súhrn viacerých vecí. Ja za seba, čo môžem povedať, tak ja to beriem ako osobné zlyhanie, to, že som nejakým spôsobom alebo zvládol, že sme nedokázali ten tlak tej verejnosti a tých fanúšikov na to, že sme favoriti, že musíme a možno sami sme boli s Vladom takí zviazaní, že sme, ja vyžeraň, ale Vladu prvý rok, ja takisto s ním prvý rok, že je možno prirodzené, že sme nemali také skúsenosti a nevedeli sme úplne presne reagovať, ako by sme mali, čiže možno každý urobil nejakú chybu a ono sa to zviezlo až do toho stavu, že sme tú sériu začali otáčať, no a už sme ho neotočili. Súhlasím s Richardom v tom, že hokej nie je nikdy o jednom probléme alebo o jednom nejakom dôvode prečo. Je to kolektívny šport, pracuje okolo toho týmu strašne veľa ľudí a je to súhrn proste nejakých určitých vecí, ktoré potom vyústia do nejakého výsledku. A ja absolútne si myslím, že jeden z veľkých dôvodov bolo to, že sme skrátka celé to mužstvo, celý ten klub je určitým spôsobom nastavený a to, že sme chceli vyhrať tú základnú časť a chceli sme proste naozaj zase spraviť nejaký míľnik v tých našich kariérach a v tej kariére toho nášho klubu, tak sme sa veľmi emočne vyšťavili. A jednak hráči, jednak realizačný tím, proste naozaj tých posledných 5-6 kôl v tej základnej časti bolo naozaj náročných, pretože sme tam hrali proti ťažkým súperom, či už Nitra, či Košice a naozaj sme tie zápasy potrebovali zvládnuť, aby sme to prvé miesto vlastne uchmatli. A potom tých 17 dní, alebo neviem koľko toho bolo, tak to vlastne na tých hráčoch bolo veľmi, veľmi badateľné, že tá forma proste nebola správne, hlavne tá mentálna pripravenosť nebola správne nastavená. Pretože tak ako Ríšo spomínal, tak my sme v tých prestávkach, či už za trénera Vojnára alebo za trénera O'Learyho stále hľadali tú nejakú správnu formu, ako nastaviť ten mikrocyklus pred alebo po tej pauze, aby sme sa vrátili do toho zápasového rytmu. Tak to isté sme sa snažili aj teraz pred play-off, ale nemyslím si, že by tam bolo nastavené zle niečo, čo sa týka toho herného výkonu, ale skôr toho takého mentálneho nastavenia a to je pre mňa veľká škola a v tom sa budem snažiť aj zlepšiť, aby sme tých hráčov vedeli proste pripraviť na to play-off mentálne lepšie, pretože myslím si, že tam bol ten jeden z hlavných dôvodov. Prečo? A nejak ešte možno by som tak trošku premostil len takú tú menej tú hokejovú, alebo respektíve vec, ktorá nie je na rade, ale aj na tých tribúnach. Tak v podstate v tej sezóne bol priemer návštevy 2803 divákov, a čo bolo nižšie číslo ako minulú sezónu. V podstate bolo to citeľné túto sezónu, aj z hľadiska možno práve tých zápasov, nehovoriac ani možno o tej ekonomickej stránke, samozrejme predsa len Spišská Nová Ves je klubom, ktorý potrebuje mať doslova ten taký klubizmus a tú permanentnú návštevu. Ako ste možno práve aj toto vy vnímali, neviem, môžete si obrať slovo buď Richard alebo tréner. Tak ja to poviem z môjho pohľadu trošku tak všeobecne. Proste Slováci sú vo všeobecnosti takýto národ, že na dobre si veľmi ľahko zvykáme. A myslím si, že
je to šťastie aj naša chyba, alebo celkovo toho klubu, že sme za tie 4 roky, čo sme v Extralíge, tak naozaj ten progres a ten úspech bol skrátka braný ako úplne bežná a normálna vec. A takisto aj tí fanúšikovia, ako my im to nezazlievame, ale v podstate zvykli si na dobré. A tým pádom, že naozaj z roka na rok sa to neuveriteľným spôsobom zlepšovalo a tie medaily a víťazstvo v základnej časti, tak proste ten fanúšik nejak prirodzene očakáva, že to pôjde samé a preto aj tá návštevnosť, proste niektoré zápasy, ktoré možno neboli pre nich nejak zaujímavé, alebo tak proste neprišli a brali to ako, že však oni vyhrajú aj bez našej podpory, tak povedané s nadsázkou. Ale treba povedať, že my v realizačnom tíme a hráči to vnímajú to veľmi citlivo, i keď ten divák si to možno nemyslí, ale hlavne v takom, poviem, malom meste, ako je Spišská Nová Ves, je to veľmi citeľné. Takže proste na dobre sa veľmi ľahko zvyká a tí naši fanúšikovia si na to zvykli, ale my musíme sa zakrývať dekou takou, akú máme a či už sponzorstvo v meste, alebo celkovo tá veľkosť toho mesta, alebo toho trhu nie je taká ako v Košiciach alebo v Bratislave. A proste my musíme pracovať koncepčne zo dňa na deň stále, aby sme sa niekam posúvali. Čiže my tých divákov potrebujeme k tomu, aby sme boli úspešní, aby sme hrali v kľude. No ty už môžeš byť manažer, normálne, akože to je škoda na tej trénerskej stoličke. No a vlastne tu mi napadla tá otázka, lebo v podstate keď pozrieme základnú časť, samozrejme Slovan, plný dom, Košice, plný dom, Nitra, vedeli sme to naplniť. Bolo tak možno aj sklamaním práve to štvrťfinále, lebo vieme, že na tie prvé 2 zápasy so Zvolenom prišla takzvaná polovičná návšteva proti tomu, čo dokáže prísť na Slovan, na Košice. Že bolo to tak, že ľudia to vnímali ako takú samozrejmú vec, že v podstate ten Zvolen ideme prejsť. Bohužiaľ si asi všetci myslíme, že to tak bolo. A my sa stretli s tými názormi, že nie je to žiadne tajomstvo, že no a veď to Zvolen spravíte, že príjem až na semifinále. Čiže my sme sa dopracovali v Spiške k tomu, že akože play-off začína až od semifinále, takže to je samozrejme absolútna hlúposť a také Košice 8 rokov, mám dojem, alebo 7 alebo 8 rokov neboli v semifinále v tej svojej etape, ale ďalšie iné mužstva Trenčín videl v štvrťfinále po XY rokoch a zase musím súhlasiť s grom toho, čo Vlado povedal, je, že nejakým spôsobom sme si zvykli na to, že sme úspešní, ale to nie je proste tak, že to bude každý rok automaticky, lebo my sme Košice, ktoré proste majú najvyšší rozpočet a jediný cieľ titul. Náš cieľ nebol titul a nikdy v Spišskej Novej Vsi titul nebude. Náš cieľ je proste si užiť tú jazdu. To, že tu máme extraligový hokej, to, že to môžeme robiť všetci spolu, lebo vlastne je to rodinný klub od začiatku a bude až do konca. A bez tých divákov my proste nie sme schopní hrať top 6 ani top 4, lebo my ten rozpočet nemáme ako poskladať. My už teraz s Radom vlastne to vnímame, aj ten pokles toho, aj to, že to play-off nevyšlo ako malo, že tá ekonomická situácia nie je dobrá momentálne a že musím poďakovať sponzorom, ktorí nám veľmi pomohli po konci sezóny, k tomu, že Rado potom niečo povedať, ale vo všeobecnosti proste pernamentky, to členstvo Hrdého Rysa a to, že tých ľudí na tých tribúnach potrebujeme, to nie je to, že si to nejak vymýšľame, ale my to proste na ten hokej, ktorý tu chceme hrať, je to nutné a zároveň nás to motivuje, aby sme to robili čo najlepšie, pretože pre mňa osobne je najkrajší pocit na svete, že po tom zápase, keď vyhrajeme, že ten plný zemak tlieská, že tí hráči sa tešia, ako povedal Vlado, že to veľmi citlivo vnímajú napríklad zahraniční hráči. Veľké množstvo z nich prišlo do Spišskej Novej Vsi práve kvôli fanúšikom, lebo vedia, že na tom Slovensku tá atmosféra tohto rangu je iba u nás možno v Nitre, nemusím komu kriudiť momentálne. Čiže to je zase plus, ktorý nás posúva ďalej, aby sme ho nechceli stratiť, lebo samozrejme na to sú potom nabalené ďalšie veci, ktoré by ten hokej Spišského ovplyvnili. Rado Ryšu spomínal zo pár slov o ekonomike klubu a vlastne o tom závere, tak ale nie je žiadnym tajomstvom, že vlastne diváci na tribunách sú našim generálnym partnerom, pretože generálneho partnera nemáme a proste síce každý deň pracujeme na tom, ale je to strašne veľmi, alebo respektíve je to veľmi náročné, aby nejaký generálny partner prišiel do Spišskej Novej Vsi. Síce možno je to nepochopiteľné, lebo tie výsledky sú, ale vrajím, proste my si to musíme užívať, či hráči na ľade,
my vo vedení, na sedačke a tak ďalej, tak by sa to musia užívať diváci, alebo ten hokej fakt je v Spišskej Novej Vsi momentálne na vysokej úrovni. A vravím, že klubizmus Spišskej Novej Vsi musí fungovať. Sme malý klub, malé mesto a myslím, že ten hokej je športom číslo 1 a vravím, že v meste je kopec pozitívnych ohlasov, bohužiaľ niekedy sociálne siete a spoločenská situácia v republike nasvedčuje k nejakým negatívnym prejavom a tak ďalej, lebo proste ľudia majú svoje problémy, ale ten hokej by ich mal spájať a urobiť im pozitívnu energiu, emóciu a mali by si to užívať tak, ako my si to chceme všetci užívať. Takže to je... No tu už aj padla myšlienka, že hráči citlivo vnímajú podporu v hľadisku a čo je veľmi citlivou témou a zároveň aj podporou, lomeno hejtom, sú sociálne siete. A to je asi kapitola sama o sebe a vieme, že my sme v rozhovore v tej časti sezóny to rozoberali, že isté kluby pristúpili k tomu odstaveniu komentárov. Spišská stále k tomu nepristúpila. Samozrejme, tí ľudia už trošku začínali byť tam aj pozitívnejší. Sem tam som sa tam aj ja prehrával, lebo ma to zaujímalo. Ale pán tréner, toto ma aj zaujíma, že čítajú si to tí hráči, alebo vnímajú aj niektoré tieto veci? Áno, veľmi a hlavne tí mladší hráči, na ktorých to paradoxne má najväčší dopad. Tak proste taká je doba. No. Dnes každý človek si môže napísať na sociálnu sieť svoj názor, ale to ešte neznamená, že má to právo. Hej? Pretože naozaj tým svojím názorom môže niekedy ublížiť tomu človeku a žiaľ Bohu, ešte raz opakujem, je proste takáto doba a my s tým nemôžeme nič nerobiť, len ako si spomínal, možno tie komentáre vypnúť, ale chceme si niečo robiť, práve si myslím, že aj by sme mali si. Asi áno, no proste jediná možnosť je nejaká osveta toho, že tí ľudia, ktorí to robia, by si to mali uvedomiť, že naozaj majú vplyv na niekedy aj na mladých ľudí a na ten ich nejaký mentálny a psychický rozvoj a vývoj, takže je to trošku nešťastné, že nejakú svoju frustráciu si vybijam na niekom inom. Čiže toto je nešťastné. No ja však chalani vedia, oni mi to stále rozprávajú, že ja som známy tým, že ja si to prečítam tiež niekedy a chalani mi to stále rozprávajú, aby som si nečítal a tak ďalej. Ja sa naozaj snažím, ale tým, že som odtiaľto z mesta a naozaj kopu ľudí poznám mňa, tak ma to proste zaujíma a niekedy ma to veľmi, veľmi proste trápi. A tým, že viem, koľko tí ľudia, koľko tí hráči do toho dávajú proste snahy a obety, tak viem, že je to proste nespravodlivé a to ma proste trošku škrie a mrzí. Páni, vy to ako vnímate? Ja som sa k tej téme vyjadroval už viackrát a my sme sa rozhodli nepristúpiť k tomu, že vypneme tie komentáre, lebo si myslíme, že máme tých 90% tých fanúšikov to vníma nejak správne a kvôli nejakej určitej skupine ľudí nebudeme brať tú možnosť sa potešiť alebo aj konštruktívne kritizovať, lebo ja vždy hovorím, že konštruktívna kritika posúva, ale konštruktívna kritika nie je uražanie, nie je vulgárne nadávanie a to, čo sa v určitých momentoch dialo, bolo úplne za hranicou normálnosti a proste tí chalani, keď tvrdia niektorí, že to nečítajú, tak to všetci čítajú, pretože je to taký prirodzený pud tých chalanov, že keď sa mi nedarí, alebo sa mi naopak darilo, chcem vidieť, ako vám pochvália, alebo či na mňa niekto nadáva a my sme pristúpili k tomu kroku, že to moderujeme, čiže už tam nenecháme proste tie hrubé urážanie a nejaké takéto veci, ale my sa snažíme, a tu som aj vlastne teraz Vladovi skočil do tej reči, že chceme robiť tú osvetu. Chceli sme robiť podobný projekt, ako robili v Nitre, ale nás predbehli, niečo také sme mali v pláne aj my, ale určite chceme ďalej apelovať proste na ľudí, aby vnímali to, že zase sme rodinný klub, chceme to robiť najlepšie, verte nám. Ako náš cieľ je proste robiť ten hokej čo najlepšie, preto tu proste tomu dávame všetko. Máme tu 14 funkcií a sme tam celé dni a takisto Vlado vraj, to čo robil minulý rok, tak absolútne klobúk dole a myslím si, že možno keby bol v inom klube, tak by im povedal, že dobre chlapci, ale tak toto nepôjde. A tu sa tiež obetoval. A vrátim sa zase k tomu.
že buďme ľudia, proste vráťme sa k tej myšlienke, prečo Spišská Nová Ves postúpila do Extraligy a čo bolo jej cieľom. My sme chceli si užívať hokej extraligový. Proste žiadne medaile a poháre, to tu vôbec nebolo. To prišlo tým, že to robíme spolu, robíme to dobre. Čiže poďme to robiť spolu, poďme to robiť ďalej dobre a ja verím, že aj ten najcennejší pohár príde, ale musí sa to vrátiť späť k tej normálnosti, k tomu, čo nás dobilo a to bola pokora. Aj tá pokora úplne niekde odchádza. My nemôžeme proste rozprávať o tom, že my budeme tu vyhrávať tituly. Proste toto nemôže byť. No, Ríšo, spomenul si tých 14 funkcií a to, ako v podstate sa veľakrát musíte obetovať pre ten klub a aj možno nasvedčuje to tomu, že tie očakávania ľudí sú úplne niekde inde, ako sú práve tie možnosti toho klubu? Tak určite, pretože spomínal to Vlado a v klobúk dole pred Radom a pred Braňom. Samozrejme, teraz už veľmi nie, ale predtým som im pomáhal s tým, čiže viem, ako ťažká robota je robiť ten scouting, teraz ho robí už aj Vlado, čiže aj on si to uvedomuje, že aké náročné je tu každý rok doniesť rozdielových zahraničných hráčov. A hlavne v tom budžete, ktorý máme my, hej, lebo sme sa o tom Vladom bavili, že je ľahšie vybrať z koša za 100 000 eur ako z koša za 50 000 eur. Čiže tým, že ani si nemôžeme dovoliť robiť tie resigny alebo respektíve to podpisovanie dlhodobých kontraktov so zahraničnými hráčmi, lebo na to nemáme budget. Ako my by sme radi podpísali Forda, keby proste sme iný klub tu v okolí, ktorý má na to možnosti finančne, tak to zase nie je také, neviem, taký skill alebo taký úspech predložiť zahraničného hráča. To je o peniazoch, o ničom inom. Čiže keď tie peniaze máte, no tak proste dáte tie peniaze tomu hráčovi, on ostane, prečo by šiel preč. Keď mu tie podmienky viete vytvoriť také, ako má v zahraničných ligách. Čiže my tým, že to úplne nedokážeme s každým, tak musíme proste pracovať v lete a nie vždy to vyjde. Hej. Sám Vlado hovoril, že tí importi boli skôr tento rok výborní povahovo, možno nemohli až takí rozdieloví hráči ako po minulé roky, ale ide to proste ruka v ruke s tým, že sa to nevždy podarí a nevždy to je jednoduché. Čiže preto my v lete nemôžeme mať cieľ, že ideme hrať o titul, lebo aj sami nevieme, jak tí chalani vlastne budú vyzerať na tom mlade, lebo jedna vec je, že vyzerá dobre na videu a hraje dobre v Kanáde, a druhá vec je, ako zapadne do klubu. Čiže chalani môžete byť k tomu. Ale ako vlastne našim cieľom je pritiahnuť toho hráča, ktorý príde možno za menšie podmienky, za menšie peniaze, ale urobíme ten prestupný chod stupienok do lepšej súťaže. Ale zatiaľ myslím, že sa nám to veľmi darí a každý rok sa nám podaria 2-3 chalani, ktorí prídu do Spišskej Novej Vsi, do Českej extraligy, do nemeckej DL-ky. Takže vlastne to je naša proste práca, ktorú myslíme, že je to náš výsledok, že sa nám to podarí a na to musíme tvrdo pracovať v lete, aby sa nám títo chalani vydarili v sezóne, aby nám odozdali maximum pre náš klub a aby sa oni posunuli ďalej. Stále to musí byť win-win pre jednu aj druhú stranu a ešte raz opakujem, že zatiaľ to vychádza a verím, že takto pôjde ďalej. Ako sme mali tu hráčov, vlastne tento rok Connor Ford, proste úžasný two-way center, ktorý myslím, že charakterovo aj herne bol jeden z najlepších hráčov extraligy a teraz ide do fínskej ligy, takže posunul sa tiež ďalej. A ako Ríšo vravel, nedáva nám zmysel proste ich ohodnotiť na takúto úroveň, pretože na to nemáme a prekrývame sa derkou, ktorú máme. Takže fungujeme stále z roka na rok a ideme ďalej. Ja len k tomu poslednú vec. Je to aj o takom tom ústnom podaní tých hráčov, hej, že si povedia o tom, ako to funguje v tom klube a toto si myslím, že to je pre nás veľmi, veľmi dobrá vizitka, že keď spomeniem či už Archieho, ktorý prišiel vlastne 2 roky dozadu, alebo Nelisa, ktorý prišiel, oni obidvaja prišli proste nejaké odporúčania Jeremyho Bodryho. Čiže to dennodenné fungovanie v tom klube a tie podmienky, ktoré sa snažíme pre tých hráčov vytvoriť a to správanie a tie vzťahy, ktoré s nimi máme, dovolím si tvrdiť nadštandardné v rámci Extraligy a preto sa tí hráči potom si to povedia a cez agentov a to sú veci, ktoré sa tým ústnym podaním samozrejme posunú ďalej a preto možno aj za menej peňazí tí importi prídu k nám, pretože vedia, že proste fungujeme ako fungujeme. V tejto téme ešte možno mi napadla taká vec, že vlastne David Romáňák, Adam Žiak v reprezentácii, David Romáňák napokon na majstrovstvách sveta. Je toto aj možno takým tým väčším lákadlom a vašou aj vizitkou, že zo Spišskej Novej Vsi zrazu putujú vlastne hráči aj do reprezentácie? Tak, klobúk dole, ja si myslím, pred Davidom aj pred Adamom. David majstrov sveta, to sa nám asi nesnívalo, myslím si, že v živote, že ako Spišská Nová Ves
bude klubom, z ktorého sa bude dať dostať na majstrovstvá sveta. Ale tu ako klobúk dole pred Davidom, takisto Adamom, ktorí na sebe tvrdo pracovali. Ja ani neviem, čo k tomu povedať. To je. Proste oni dvaja, ich by som presne využil ako nejaký taký vzor, taký role model pre ostatných aj mladých hráčov z Spišskej, ktorí sú. Pretože jednak Adam a jednak David proste nie sú chalani, ktorí by nejak vyskakovali, alebo nejak by sa snažili byť niečím, čím nie sú, ale naozaj to svojou dennodennou prácou dávajú príklad nielen tým chalanom v kabine, ale aj importom a nastavujú proste ten mindset, ktorý chceme mať v Spišskej. A naozaj to, že tam boli a že David sa tam dostal a Adam bol v podstate v tej širšej nominácii, tak znamená to veľa nielen pre nich, ale samozrejme aj pre náš klub. A myslím si, že ich dvoch by som mal dávať ako nejaký príklad aj mladým hráčom z Spišskej Novej Vsi. Ale to ukazuje to tu, že ten koncept, ktorý sme si nastavili za tie roky, že funguje a nefunguje iba pre zahraničných hráčov, ale aj pre Slovákov a aj odchovancov klubu, pretože ja Davida, vlastne Adam, ich považujem obidvoch za odchovancov spišsko-novského hokeja. A presne tí mladí chalani, ktorí sú možno dneska deviatáci, dorastenci, môžu vidieť, že to ide. Len musia tvrdo pracovať. Za čo sme, myslím si, asi veľmi radi, že... Čo sa týka Davida a Adama Žiaka, to je proste výborná reklama, ako obidvaja to vydreli a či Romy, či Žiačik robili brutálny progres za posledné roky a ich výkony sú na vysokej úrovni. Páni, myslíme si, že asi bilancie bolo dosť. Ideme variť a to káder do ďalšej sezóny, tak poďme najprv k trénerskému menu, pretože známe meno prichádza na Spiš. Peter Oremus, hlavný tréner pre budúcu sezónu. Ako toto sa celé spáchalo, Richard? Ako celé toto v podstate vzniklo? Lebo dá sa povedať, že toto je naozaj veľké meno a opäť raz sme videli aj na tých sociálnych sieťach, že tí ľudia zrazu začali mať vysoké ciele s týmto príchodom. Sedeli sme s Vladom, bavili sme sa o nejakých možnostiach a s tým, že či ja, Rado, Braňo vidíme v ňom potenciál toho, že môže byť výborný hlavný tréner a prípadne raz by sme boli radi, keby trénoval reprezentáciu, tak hľadali sme možnosti. Myslíme si, alebo ja osobne, že sme sa o tom bavili viackrát, že si myslím, že tie skúsenosti mu ešte chýbajú, čo sa týka toho postu hlavného trénera a práve keď došlo k tej komunikácii, prvému kontaktu medzi nami a trénerom Oremusom, tak sme šli za Vladom. Predostreli sme mu tú myšlienku, že je taká možnosť mať pána trénera na 2 roky ako hlavného trénera, že či je stotožnený s tou našou víziou, či to vidí rovnako ako my, že práve to, čo je tá najsilnejšia stránka Orlova, tak Vladovi nejakým spôsobom chýba a že môže práve toto sa od neho naučiť a boli tu šumy, že sa vráti pán tréner Vojnár alebo iný tréner, ale my sme od začiatku pracovali s tým, že ten, ako sa hovorí, že bigger picture, ten väčší záber, s Vladom je ten, aby to prevzal, aby to raz bolo jeho kompletne a myslíme si, že je to, a na základe aj tej konverzácie s ním, že to je dobrá voľba a je to človek, ktorý má obrovské množstvo skúseností, má víťaznú mentalitu, vyhral niekoľkokrát titul na Slovensku, má medaily, čiže vie, ako sa vyhráva a má taký pokoj a myslím si, že práve tieto veci, keď Vlado načerpie a je to niečo iné, ako to bolo predtým, tak ho to posunie a bude z neho ešte kompletnejší tréner, ako momentálne je. Ste už komunikovať aj spolu s trénerom? No, samozrejme, už viackrát sme spolu sedeli. Ja by som sa len vrátil k tomu, ako sme v podstate s Rišom sedeli, tak ja to, čo som povedal vlastne Rišovi, že i keď mám 38 rokov, tak stále som braný ako kvázi mladý tréner a nie som z tých ľudí, ktorí by sa niekde prehnane, ambiciozne niekde tlačili a samozrejme veľakrát som to spomínal aj vo viacerých rozhovoroch, že to trénerské remeslo je v podstate byť večný študent a naozaj si brať z každého zápasu a od každého kolegu to dobré aj to zlé a ja som preto veľmi, veľmi rád a som rád za tú možnosť, že proste budem zase pôsobiť s iným hlavným trénerom, ktorý mi zase môže ukázať nové obzory a tak ako Rišo spomínal, samozrejme pán tréner Oremus má strašne veľa skúseností a
A myslím si, že nielen pre mňa, ale možno aj pre celý klub bude ten jeho kľud alebo tá jeho skúsenosť prospešná a dúfam, že to prinesie taký väčší pokoj do celej organizácie a naozaj sa teším na spoluprácu. A už sme spolu zopárkrát sedeli, už sme si rozobrali aj nejaké veci ohľadne fungovania, ohľadne nejaké prípravy, čo sa týka júlu a augustu a rozmerovanie nejakých hráčov, nejaké potenciálne lajny a tak ďalej. Čiže už nejaké veci sa čertajú. Ako vnímal tento klub v podstate tréner Remus? Ako rokovania prebiehali? Veľmi rýchlo. Ako vlastne ten kontakt prvotne prišiel od neho samého, cez našho spoločného známeho, ktorého máme, čiže my sme vlastne s Braňom sadli vtedy do auta, lebo Radovo mimo vtedy nemohli ísť s nami a vlastne on chcel ísť do Spišskej Novej Vsi, povedal, že je to niečo, čo v kariére ešte nezažil, že za tie roky vidí, že aj v malom sa dá robiť dobrý hokej a že vlastne u nás sa vie, že toho hokeja dáme všetci 100% každý deň, čiže vyslovene chcel tú spoluprácu s nami vyskúšať. My sme to videli v tej spolupráci viacero plusov, či už Vlado, alebo proste ako Vlado teraz výborne povedal, že nejaký ten pokoj proste všeobecne do toho všetkého, lebo možno aj to nám chýbalo, že nemáme tú skúsenosť úplne takú s tými situáciami, ako keď sme to vyhrali, tú zákonnú časť a išli sme do play-off trošku, ako si povedal, v tej role favorita, nezvládli sme to úplne. A možno práve toto, ak by tu pán tréner Remus bol, tak by nás nejako možno ukázal nám tú správnu cestu, alebo ako to mám povedať, ale ja si myslím, že je to dobrá voľba a pozeráme na to v tom širšom úhle pohľadu, že môže do toho klubu priniesť pre všetkých, ktorí tu sme, nové veci a my sme radi, že sme sa dohodli. No, na Spiši sa už začal v podstate aj skladať káder, už niektoré mená sú von, ale poďme najprv ešte si prejsť to, že niektorí hráči v podstate nebudú pokračovať v tomto klube. O importoch sme si to v podstate povedali, že áno, bolo tam náročné niektorých udržať. Vieme, že Greg Delka, ten Connor Ford v podstate ide do Fínska, do Jokuritu. Boli tam aj hráči, ktorým možno z tých importov, ktorí by aj chceli zostať a ste im nepredĺžovali zmluvu na základe istých vecí z minulej sezóny? Tak myslím, že odborne môže Vlado k tomu povedať, ale čo sa týka ako nášho manažerského rozhodnutia, tak okrem Forda, Releša a McKinnona sme nemali záujem vlastne predĺžiť tú spoluprácu ďalej s nikým z hráčov. Samozrejme, boli sme v kontakte s Micom, ale tým, že sa nám podarilo neuveriteľné doniesť domov Denisa Godlu, tak vlastne toto padlo, čiže môže sa vychádzať asi k tomu, že prečo nie a prečo áno. Asi možno viem, že ľudí Josh Kessner zaujímal, tak možno. Ako ja z môjho trénerského pohľadu poviem ako úplne otvorene, že čakali sme viac od niektorých importov. Myslím si, že Rišo povedal tie mená, ktoré boli zaujímavé pre nás a ktorí nejak splnili tie očakávania, ktoré sme mali, ale boli tu hráči, ktorí tu prišli a mali podmienky, na základe ktorých podľa môjho názoru mali podávať lepšie výkony a pomôcť nám v tých rozhodujúcich momentoch. A myslím si, že to bol tiež jeden z faktorov, prečo to play-off možno nevyšlo, pretože nielen to slovenské jadro, ale celkovo to mužstvo nemalo úplne tú formu úplne ideálnu v tom play-off a hlavne aj tí hráči, ktorí mali byť rozdieloví, myslím si, že neboli rozdieloví v tom play-off a to bol jeden z dôvodov, čiže úplne otvorene poviem, že naozaj niektorí importi zaostali za očakávaniami. Ak by sme mali ešte čo si povedať aj o Slovákoch, ktorí opustili klub? Slováci, ktorí opustili klub, no samozrejme sú tam mená ako Ďuro Majdan a Juro Valach. V podstate, čo sa týka Majda, tak Majdo naozaj veľmi dlho pôsobil u nás v klube. Myslím si, že sme už boli na seba nejakým spôsobom zvyknutí a boli tam veci, hlavne zo začiatku, kedy Ďuro mal naozaj výborné sezóny a pomohol nám či už k zisku tej bronzovej alebo striebornej medaily, kde naozaj veľkou mierou sa pričinilo to, že sme skončili tak, ako sme skončili. Minulý rok jednak aj tým zranením, jednak už aj možno nejakými vecami, ktoré z obidvoch strán možno boli nejaké prekážky v tom, aby sme pokračovali ďalej tak sme sa proste rozlúčili a my mu samozrejme želáme všetko dobré do budúcna.
A čo sa týka Juraja Valacha, tak tam si myslím, že je úplne prirodzené, že chce byť bližšie domov a tiež patrí mu veľká vďaka za tie všetky zápasy a to všetko, čo pre nás urobil nielen na ľade, ale samozrejme aj v kabíne a veľmi nám pomohol ako mužstvu, ktoré nejakým spôsobom chcelo niečo dosiahnuť a on so svojimi skúsenosťami v tej sezóne bronzovej aj striebornej naozaj má veľký podiel na tom, že sme boli úspešní. Takže veľká vďaka a samozrejme to je hokejový život. Každý sa niekde posunie stále a ešte raz zopakujem, my im ďakujeme a želáme všetko dobré do ďalšej kariéry. Áno, tak tá nová kapitola sa v podstate začína. No a začali ste to vo veľkom štýle, okrem trénera Oremusa, do bránkoviska veľký návrat Denis Godla. Ako sa toto v podstate uvarilo? Tak Denisa poznáme všetci, dá sa povedať, že od mala. Tá komunikácia nebola iba teraz po tej sezóne, bavili sme sa už roky predtým, že ako išiel na Slovan, či by sa nechcel vrátiť a tak ďalej. Teraz tie debaty už dopadli do výsledku, ako vidíme. Myslím si, že Ríšo tam zohral veľmi dobrú úlohu v tomto tejto výslednej práci alebo v výslednom produkte, tak veríme, že Denis príde ako jednička, jeden z najlepších slovenských brankárov, ktorí možno boli na Slovensku a verím, že to potvrdí a privedie zase pokoj do brány a bude jeden z najlepších brankárov v lige. Takže ako ten potenciál tam je a myslím si, že je to veľký kál, ktorý sa podaril pre Spišskú Novú Ves. Ešte aby som sa vrátil k trenérskému štábu. Trenérsky štáb tiež prešiel ešte jednou obmenou, kde na miesto Martina Salugu, ktorý sa presunul k mládeži, k juniorke. Novým trénerom, dá sa povedať, že budeme mať na starosti obrancov, ktorý dá sa povedať, že má neuveriteľné skúsenosti zo slovenskej extraligy, odohral viac ako 1000 zápasov. Je Števo Fabian. Je to chalan, ktorého veľmi dobre poznáme z pôsobenia v Poprade. Hral s ním Ríšo, či ja, či Braňo. Vlastne bol aj v Spišskej Novej Vsi, kedy bol kapitán, keď sa postupoval do extraligy. Je to jeden veľký líder, čo sa týka kabíny. A vravím, že dúfam, že pomôže našim mladým hráčom, hlavne čo sa týka v obrane, sa posunúť smerom dopredu. Aby ich nasmeroval k správnym návykom a správnym rozhodnutiam. Tak veríme, že sa mu bude u nás dariť a tiež poukreje svojou kariérou trénerskou a bude sa posúvať smerom dopredu. Čiže asi opäť raz to ukazuje, že nemyslíte len na výchovu hráčov, ale aj trénerov. Tak, klasicky, no. Stará škola hlavný a dvaja mladí. Mladí šťuky. No ale ďalšie veľké meno, v podstate Marek Viedenský. Páni, toto už vyzerá na poriadny ročník, čo? Že na titul povieš. Ja nemôžem povedať to, lebo... Zabálme to celé, to zase. Potom nastavíme vysoké očakávania, vieš, tak musím byť skromne. Naše očakávania sú hrať proste dobrý hokej a baviť ľudí a čo príde, to príde, ale ako súhlasím s tým, že Marek je veľká posila, nebudeme klamať tu, že by sa samozrejme nepodarila, keby to nebol tréner Remus, ktorý hral absolútne zásadnú rolu v tomto podpise a tým, že hlavne či to načal to Vlado alebo Rado, že by sme chceli trošku viac pracovať s tými mladými a práve vidíme ten potenciál pri centroch, ako je Viedenský, že tí chalani, ktorí s ním budú hrať, tak dostanú príležitosť nielen v defenzíve, s Bortým napríklad, ale ako, že kvázi vytvoríme 4, alebo chceli by sme mať 4 centrov kvalitných a tým pádom vytvára sa možnosť pre trénerov je posúvať tie krídla podľa výkonu, dať príležitosť mladším hráčom. Proste vytvoriť nejaké konkurenciaschopné prostredie, pretože vieme, že napríklad Dalibor alebo Lukáš Vartolník sú brániaci centri, čiže to trošku limituje tých trénerov pri tej voľbe, lebo samozrejme, keď tie očakávania od tých centrov sú, aby len bránili, tak napríklad Martin Šuty nemôže tým pádom hrať v tej role, ale pri tom Marekovi sa otvárajú tým vlastne našim trénerom nejaké možnosti ako využiť tých chalanov, čiže za to sme veľmi radi a ja verím, že Vieďo bude zdravý a že nám pomôže opäť baviť fanúšikov a mať radosť z toho hokeja. No, spomínaš titul a jeden čerstvý... Ja nie, ty si spomínal titul. Dobre, tak ja to vezmem na seba. Ale jeden čerstvý majster Slovenska prichádza na Spiš, Oliver Archambault, staré známe meno, alebo MVP je späť. Páni, a ako toto meno opäť sa raz podarilo a čo zohralo rolu pri Arčim?
Ako my sme s Arčím boli v kontakte, máme taký prazvláštny vzťah s Arčím, ako starší, mladší brat, takže pokričíme na seba, potom sa vypusinkujeme a sme kamaráti. Ale my sme boli v kontakte celý čas vlastne s Arčím, a keď sa vracal do Košíc, tak bola tu vtedy aj ambícia, sme sa bavili o tom, že sme ho chceli stiahnuť, ale proste tie finančné možnosti tu neboli na to, neboli sme schopní konkurovať Košiciam a Arčí celý čas proste, on má rád spisku proste, má rád fanúšikov, to prostredie, má výborný vzťah napríklad s Vladom, hej, čiže on potrebuje pre ten úspech, alebo preto, aby bol výborný, potrebuje to prostredie, aby bolo pozitívne a aby vlastne ho nechalo nejakým spôsobom robiť to, čo vie robiť. A toto Spišské Nové Vsi mal, preto vlastne bol najpotentnejší útočník, alebo respektíve hráč, najútočnejší hráč v All Stars, čiže to všetko ho vlastne posunulo do tých Čiech a zavolal mi sa chce stretnúť, bolo to tesne pred play-off, vtedy sme zvažovali tú výmenu, teraz to už môžeme povedať, Archambault Kessner, ktorá bola veľmi, veľmi blízko, nakoniec sa to nepodarilo. A po tej sezóne sme si sadli a ja som mu povedal, že sme ochotní ísť do toho o komunikácii s Radom, Braňom a Vladom, ale za podmienok, ktoré ho budú nutiť vyhrávať, nebudem ich konkretizovať. Ale v začiatku sme mysleli, že to nezoberie. Nakoniec proste tá láska alebo tá sila sa vrátiť, alebo proste byť tu s nami, bola vyššia ako nejaký kľud, možno nejaký vyšší budget niekde inde. A zobral to opäť ako výzvu, veľmi podobne ako keď prišiel prvý rok a potom už nebolo čo riešiť, ako za mňa osobne, proste hráč jeho kvalit, ktorý keď je v kľude, tak je to pre mňa ako top 3 nie len útočník, ale celkovo hráč v ligi, čiže ja som osobne veľmi rád, že sa Arčí vracia. Ja ti dám taký marketingový možno tip, že deň teba s Arčím navzájom na Hero pre fanúšikov Spišskej. Tých dní bolo viacej tú sezónu, takže ako Arčí bol u mňa viackrát na večeri, jak všetci chlapci dokopy tu, čiže je veľmi špecifický, ale vieme s ním pracovať, vieme ho proste dotlačiť, myslím tomu, aby... Pán tréner, ako zapadá Arčí do skladačky tímu? Ja som veľký fanúšik Arčího. Myslím si, že to sme sa o tom bavili viackrát, že presne takýto nejaký X-faktor nám chýbal v tom play-off, ako bol on. A pre nás, hlavne už aj po komunikácii s trénerom Oremusom, on je tiež v podstate taký typ trénera, ktorý proste niekedy si musíte zatvoriť oči, pretože samozrejme ten tímový úspech je podmienený určitými vecami, ktoré tí hráči musia plniť. Ale samozrejme, keď tam máte hráča, ktorý vám urobí za sezónu 60 bodov, tak proste niekedy tú vec nespraví a spraví úplne opačnú vec, ale vtedy práve treba mať ten cit preto a proste trošku si nad tým zatvoriť oči. Čiže mne Arčí dáva zmysel tam, ja už som aj teraz rozhodnutý mu volať, pretože ja len dúfam, že príde proste kvalitne pripravený na ten ročník, aby bol proste kondične na tom tak, ako má byť. Tak ako prišiel prvý rok, ukázalo sa tým, že by nekončilo aj tak rýchlo? Toto je pre nás všetkých veľmi dôležité, lebo určite všetci vieme, aj fanúšikovia, aj my, že je to naozaj talentovaný hokejista, ktorý to tam má, ako sa hovorí, ale proste musí naozaj na sebe pracovať, aby proste celú sezónu dokázal byť prospešný pre ten manšaft. Čiže myslím si, že chalani v kabíne, tie problémy, ktoré boli predtým, to, že Rišo rozprával, že je špecifický, tak znova je tá výhoda tej Spišskej, že to gro v tej kabine sa nejakým zásadným spôsobom nezmenilo a že tí lídri sú tam stále tí istí, čiže vedia, ak to príde, že ten Arčí aký je a už sa aj poznajú navzájom a rešpektujú sa, čiže to je znova naša výhoda. A zase máme tu importa, ktorý pozná ligu, ktorý zase, ak to prídu ďalší importi, tak zase im vie proste ponúknuť a poskytnúť nejaké informácie o tej lige a vie sa s nimi o tom rozprávať a veríme, že mu to prostredie vytvoríme a že znova minimálne zopakuje takú sezónu, ako bola jeho prvá v Spišskej Novej Vsi. Tak možno práve jeho rozum doplní práve mladosť a dravosť. Artur Turanský, Matej Giľák, dá sa povedať, u Giľa je to v podstate, je to domov a Artur Turanský nové meno. Sú aj práve toto tie očakávania od týchto hráčov? Tak Artur prichádza z americkej univerzity, tak veríme, že
priniesť takú mladodrávosť, ako si povedal, že vlastne trošku nejakej inej energie, trošku iného herného štýlu a verím, že sa mu to bude dariť a že sa presadí. Čo sa týka Maťa Giľaka, Giľo je Spišiak, takže vlastne všetci ho poznáme. Skúsil si trošku iné kluby a zistil, že tiež Spišská Nová Ves mu ponúka úplne iný rozmer, iný priestor. A Matej Strelec vie dať gól, čo dá sa povedať, že možno aj túto sezónu, čo sa týka slovenských hráčov, aj chýbalo. Tak veríme, že sa tiež môžeme na neho spoľahnúť a minimálne nejaký ten gól dá, čo nám pomôžu k lepším výsledkom. Na koľko percent je ten káder vyskladaný, respektíve akí hráči ešte typologicky pribudnú práve do manšaftu? Takže sa týka Slovákov, tak máme plno. A vlastne čakáme teraz na to, ako to dopadne, čo sa týka tej ekonomiky a budžetu. Sponzori samozrejme jedna vec. Predaj pernamentiek, veľmi dôležitá vec pre nás, ktorá bude dosť zásadná, si myslím, vzhľadom k tomu, koľko budeme môcť investovať do ďalších importov a samozrejme hrdý rys ešte. To je veľmi úzko späté tri veci, pernamentky, hrdý rys a sponzory. To je takzvaný ten klubizmus, ktorý by to mal fungovať. O tom bavíme a máme momentálne otvorené 4 miesta. 2 centrov, 1 beka a 1 krídelníka s tým, že máme rozrobené viaceré veci, no ale proste čakáme na to, či budeme schopní to zaplatiť. Pán tréner, kto by vám sa hodil do toho kádra, tak typologicky, čo vyhľadávate s trénermi a s trénerským štábom? Takých centrov už máme. Centrov? Nie, tak Rišo spomínal beka, obrancu. Samozrejme v dnešnom hokeji tí obrancovia naozaj sú veľmi podstatní pre ten výsledok, pretože naozaj veľa vecí sa odvíja od ich rozohrávky a od ich riešení herných situácií. Čiže naozaj potrebujeme kvalitného obrancu, ktorý bude smerom dopredu mať hlavne rozohrávku a hlavne bude obranca, ktorý bude mať skúsenosti s hraním preslovej hry. Čiže potrebujeme takéhoto beka nejakého. A potom, ako Rišo spomínal, 2 centrov. Samozrejme, to nemusím ani myslím, že laikovi vysvetľovať, že ten center v hokeji je naozaj ten mozog tej peťky a už sme trošku rozmaznaní a zvykli sme si či už na Forda alebo na Kirbyho v jeho najväčšej sláve, že naozaj tí centri, ktorí tu boli, tak boli tí najlepší centri v lige a ja pevne verím a dúfam, že sa nám podarí vybrať dobre a že naozaj, tak ako Rišo spomínal, že sa nám podarí dať financie dokopy, aby sme naozaj tieto pozície obsadili veľmi kvalitnými hráčmi. No ale počas tejto sezóny, samozrejme výzva je vyskladať káder, ale ďalšia veľká výzva, rekonštrukcia štadióna. Rišo, aké sú momentálne informácie? Dotkne sa to práve aj tých zápasov A mužstva, kedy divák bude mať možno nejaké obmedzenia? Tak samozrejme, ako preinvestovať taký obnos peňazí, to sa nedá za pár mesiacov, že tu bude nejakú dobu trvať a my sme samozrejme pripravení na to, že nejaké obmedzenia budú, ale máme prísľub od mesta. Áno, tak presne tak, že tá sezóna začne s obidvoma tribúnami. Samozrejme, zopakujem to, že určité obmedzenia budú, ale my musíme to brať tak, že tá rekonštrukcia je obrovské plus ako smerom do budúcna a najmä pre mládež, nové šatne, zabezpečenie, sociálne zariadenia, čiže každý trošku teraz musí nejakým spôsobom to rešpektovať, že to nebude úplne komfortné, ale neskôr myslím si, že po novom roku by už to malo byť všetko hotové nejakým spôsobom, že si ten nový štadión užijeme naplno a budeme radi, že budeme mať top arénu na Slovensku, čiže verím, že bude plná včelná aj zápasov. Priniesie to aj väčšiu kultúru logicky na tie zápasy a mužstva. V podstate vnímaš to tak, že toto by aj mohlo byť ešte tým faktorom, lebo vy sa častokrát vyjadrujete, či ty alebo Braňo, že áno, tá kultúra, ste kritickí, čo je na jednu stranu fajn, že viete to pomenovať, keď sú proste zarosené plexy, tak sú zarosené plexy a sa na to nezakrývate, že bude tam aj práve tá vzduchotechnika, ktorá to celé v podstate potiahne, tak veríte, že už ten klubizmus by s tou arénou mohol aj prísť ešte na vyššiu úroveň a aká je? Tak ale ja si myslím, že ako u nás máme výborných alebo vynikajúcich fanúšikov, že skôr je to o tom nabali nejaký tých nových, ktorí si vyberajú tie zápasy, ako sme sa bavili, že
že tých 2500 fanúšikov tu naozaj máme, ale my by sme potrebovali ešte viacej, čiže úplne by som to nehádzal, že všetkých do jedného vreca, že vždy sa nájde niekto, kto povie, že je niečo zlé. Keď budeme prvý a mať 400 bodov, tak bude stále niečo zlé, ale o tých ľuďoch sa nechcem baviť. Ale ako si povedal, že zmiznú také tie veci ako zlý zvuk a to, že napríklad pri vyhlasovaní gólov, že jedna časť to nepočuje, lebo proste tá zvukotechnika, alebo ako tam nazvať, je zlá, alebo je nová kocka. Proste nové veci, ktoré dajú aj nám smerom k marketingu, nové možnosti. Aby to nebolo vždy, iba, ak sme sa bavili veľakrát, že je to vždy v spiske o tom, že musíme vyhrať. Že ľudia chodia iba na ten výsledok a na ten samotný produkt, ale že nám to vytvorí možnosti proste ich zabaviť, urobiť nejakú show cez prestávku a toto vlastne je veľké plus tej rekonštrukcie. No, spomínaš marketing, my sme sa síce bavili o sociálnych sieťach, ale marketing nie je len o tom. Je to práve o tej kultúre na zápase a nie je len o tom, že prísť na zápas, dať si popcorn a pozrieť, že mužstvo vyhrá, ale je to možno aj o tom, že si zasúťažíme a tak ďalej. Je aj toto v pláne rozvíjať, tie aktivity práve pre fanúšikov? Áno, určite, tak ja si myslím, že ten marketing máme slušný, ale samozrejme tam je obrovské množstvo vecí, ktoré my sme chceli robiť, ale s tým, že na to nemáme prostredie, tak ich robiť nemôžeme, lebo proste sa to nedalo a táto rekonštrukcia otvorí dvere týmto veciam, ale ja vravím, že trošku naviažem na to, čo si povedal, že príjem na ten štadión a my chceme, aby tí ľudia prišli na štadión sa stretnúť. Že je to proste event, ktorý v Spiske nemá momentálne konkurenciu, lebo 3000 ľudí sa nesretáva nikde inde, iba na hokej a to chcem, aby to pokračovalo, aby ľudia chodili radi na štadión, nielen na to, že či vyhráme, ale aj, že pokiaľ sa proste s kamarátmi, s rodinou, že si to užije s deťmi a toto vlastne chceme ďalej rozvíjať a budovať. Ďakujem, Rado, môžeš. Jak to je povedané, vlastne marketing, sociálne siete, show nazývame ako tak je ruka v ruke. Ako bavíme sa iba o nejaký, možno aj kocke, vzduchotechnike a tak ďalej, ale vlastne zvyšuje sa komfort toalety, ako vecka, zariadenia, bufety, že vlastne celý ten komfort pre diváka by mal byť úplne na inom leveli. Takže veríme, že celá tá rekonštrukcia dopadne v rámci možností na jedničku a nebude to trvať nejaký čas, ale že už tie prísľuby, ktoré máme, dopadnú správny čas, 1. augusta vykočujeme nálad a fungujeme. Sice možno to budú z začiatku bojové podmienky, ale ten výsledok bude stať za to. Mňa napadla ešte taká otázka, možno, že pre tú hokejovú verejnosť bude to také, že čo sa to pýtam, ale v podstate je to tak, že aj tí hráči pri tom podpise si všímajú také veci, ako je zimný štadión, zázemie a hrá aj toto možno rolu, že predsa tá rekonštrukcia môže priniesť aj tento benefit? Ako, nemyslím si úplne, že tá samotná rekonštrukcia, ale ako sme to spomínali, aj Vlado aj Rado, že tí chalani vedia, aká je to atmosféra a je to určite veľké plus. Stalo sa to viackrát, kedy vlastne ten hráč povedal, že počul som, že máte fantastických fanúšikov, čiže preto by sme radi proste na tom pracovali a ešte to vylepšovali, čiže aj vlastne v spolupráci s fanklubom, to môžeme spomenúť, že sme s fanklubom sa bavili, pretože ich sa dotkne tá rekonštrukcia, ale vedia o tom, sami si vybrali nové miesto, čiže aj bude teraz nejaká marketingová kampaň, kedy chceme podporiť vlastne ten fanklub a aby sa ešte rozrastal, aby bol čo najväčší, čiže my sme otvorení akýmkoľvek spoluprácam, témam a robíme to pre ľudí, čiže kľudne, ak niekto má niečo, tak nie je problém napísať e-mail alebo správu na sociálnych sieťach, kde sa týmto vecam venujeme a chceme ten hokej stále posúvať dopredu. Ty si ešte spomínal peramentky, v akom štádiu momentálne predaj a môžeme to možno aj predať práve tým ľuďom, ktorí by si chceli tú peramentku kúpiť po prvýkrát, akým to prinesie práve ten benefit a čo by mohlo ich ešte viac motivovať práve k tej kúpe peramentky na túto sezónu. Tak predaj sa vlastne už spustil, pretože keď to pôjde vonku táto show, tak vlastne už to bude potom, ale peramentky každý rok stúpajú, za čo sme my veľmi vďační a veľmi si to vážime, pretože to je ten základný kameň v lete, na základe ktorého my vieme, čo si môžeme dovoliť. Takže okrem tých finančných výhod, keď si to spočítate, tak samozrejme peramentka je lacnejšia, dostanete sa na tie zápasy za menej peňazí. Tak je to hlavne o tom klubizme, o tom, že si máš povedať, že sa podieľaš na tom rozvoji a smerovaní toho klubu, pretože v Spišskej Novej Vsi to tak je. A na jednej strane sme na to aj pyšní, že to nie je o 2-3 ľuďoch, ktorí tu nasypú po 500 000, ale o tom, že sa podieľame všetci na tom, či tréneri, hráči, manažment, diváci, čiže to o tom to je. No dobré, a teraz poďme už povedať aj tie ciele.
Ja viem, že táto otázka je možno taká, keďže sa tu spomenulo jedno slovo, ja ho nevyslovím už, ale poviem si povedať ciele do ďalšej sezóny 2025-2026. Ja poviem taký svoj osobný cieľ, keď môžem. Pre mňa je osobný cieľ a myslím, že už to tu bolo povedané, proste posúvať sa každým dňom k lepšiemu, zlepšovať sa a s takým väčším kľudom si užívať hokej a baviť divákov. A keď sa toto stane, tak ja pevne verím a myslím si, že budú aj výsledky. Ale nerad by som, a znova sa budem opakovať, veľakrát to rozprávam, ja nerád veľmi pozerám do budúcnosti a hokej je presne o tom a z tej mojej malej skúsenosti, že zatiaľ viem, tak stále, ak si človek niekde pozerá strašne dopredu v tom hokeji a v tom kolektívnom športe, tak väčšinou to nie je dobré. Proste dať si nejaké čiastkové ciele, ale naozaj sa snažiť proste sústavne pracovať, tak ako sme pracovali doteraz a výsledky sa dostavia. Ale proste netlačiť na seba znútra, zvonku, ale proste naozaj kvalitne pracovať, hrať kvalitný hokej, mať to dobré prostredie, dobrú auru a dobré prostredie v kabine a to sa preniesie na tých divákov a na to celé mesto a aby sme, ja si to želám a prajem, aby to celé mesto znova si tú sezónu užilo minimálne tak, ako tie posledné 4. Richard? Ako je momentálne s tým, že máme tú energiu, máme tú chuť robiť a cítime podporu fanúšikov aj sponzorov, tak nič iné ako štvrťfinále tu nepripadá do úvahy. Ja si myslím, že ak by sme nespravili štvrťfinále, tak by to bol neúspech, to si môžeme otvorene povedať pri tej kvalite kádra. Ale ja vždy vravím, že pre Spišskou Ves je úspech hrať o top 6 každú sezónu. Keď budeme hrať o top 6 každú sezónu, tak je to fakt výborná vizitka toho všetkého, čo tu robíme. A ukázalo sa to aj tento rok možno až tak nie, lebo Košice dá sa povedať, že boli favoriti pred sezónou, ale ten minulý rok tá Nitra aj predtým iné kluby, že play-off je iná súťaž. My sme sa to tiež teraz naučili, čiže ten titul, ktorý samozrejme každý chce vyhrať, veď všetci sme športovci a kto by dnes mohol povedať, že tak Vlado, vyhrajme titul, že nechceme. No tak chceme, ale nie je to náš cieľ. Náš cieľ, ako Vlado povedal, možno to aj Rado doplní, je mať z toho radosť, baviť sa tým a robiť všetko preto, aby sme boli čo najlepší. A keď to vyjde, tak to bude niečo úžasné, ale keď to nevyjde, tak to nebude sklamanie, lebo pre ten titul to nerobíme. Rádo, chcel by si to počiarknúť? Ja môžem proste všetci, alebo Baja povedali, dá sa povedať to, s čím súhlasím, ideme krok po kroku, ale verím, že ten titul raz vyhráme. Tak som to ukončil. No a ako každý tento rozhovor, tak aj tento zakončíme v podstate takým odkazom pre fanúšikov, ktorý by ste im chceli zanechať. Predsa je tu tá nová sezóna, tak poďme na to, kto sa chystá zanechať ten prvý odkaz fanúšikom Noveského hokeja. Našim cieľom je to, že ste v podstate súčasť toho celého stroja, ktorý funguje ako hokejový klub a bez tých fanúšikov to proste fungovať nebude. A preto my budeme radi, keď vám budeme robiť radosť a vy nás budete v tom podporovať. A ja pevne verím a dúfam a teda za každého viem povedať, že spravíme všetko preto, aby ste na ten štadión chodili radi a proste, aby ste z toho, ako Rišo povedal, mali kultúrny zážitok a aby ste na tom štadióne nadviazali nové priateľstvá, možno nové obchody, nové biznisy a presne o tom to je, aby sme sa na tom štadióne stretávali radi a manažer. Aby nám ten hokej robil radosť. Proste. Ja naviažem na pána manažera. Ty chceš biznisy zatvárať? Ja by som bol rád, keby boli naši fanúšikovia s nami, aj keď sa nám nedarí. Lebo my stále rozprávame o tom, že buďte s nami, keď sa nám darí. Tak to je jednoduché, ale ja by som bol rád, že aby nás podporili vtedy, keď sa nám nebude dariť, lebo vždy je to obdobie, keď sa nám nedarí a vtedy potrebujeme tú podporu čo najväčšiu, aby sme sa na tú víťaznú voľnu vrátili. Čiže taký môj odkaz pre vás je, aby ste boli s nami za každé okolnosti a už to tu bolo povedané x-krát, my urobíme všetko preto, aby ste boli spokojní. Z môjho pohľadu iba proste nadvážim za opäť krátko. Sme v tom spolu, či vyhrávame, či prehrávame. Verte nám, že robíme všetko maximum, čo môžeme urobiť pre tento hokej, pre tento šport a vážime si, že vy prídete na ten štadión a užijete si to spolu s nami.
Tak, to bol, dá sa povedať, že gól priamo do siete supera, skoro po 2 prihrávkach. Páni, ďakujem vám veľmi pekne za váš čas a za tento, dá sa povedať, krásny rozhovor. Show, pardon, takže črta sa tu možno niečo nové, tak ďakujem za tú nádhernú show. No a milí diváci, my veríme, že podobnú show zažijete aj v budúcej sezóne na ľade a že ako tento rozhovor bol dlhý, bude dlhá minimálne, tak aj budúca sezóna. Prajem vám veľa šťastia a užite si leto.